Čaute partia, vitajte pri ďalšom videu zo série Corteho tréningy. Točím úvod dneska, lebo zajtra nemám absolútne žiaden čas navyše, mám strašne nabitý deň, čiže dneska mám trošku času večer, tak točím to dneska. Čiže zajtra nás čaká druhý tréning 3. týždňa silovej fázy. Máme po drepoch ťažkých. Ako ste mohli vidieť v minulom videu, tak tých 155 kg podľa mňa išlo s veľkou ľahkosťou a rezervou, čo som bol sám až veľmi prekvapený. Čiže som rád, topka super. No a zajtra nás čaká ťažký bench press a tam budem počítať váhu z 90% z maximálky a to vychádza 125 kg 2x3. Solidná váha, ale tak myslím si, že to zvládnem, ale jedinú takú nevýhodu mám, že nemám sparinga a tým pádom strašne sa vysilujem v tom, keď si to beriem z tých stojanov, čiže toto vidím ako jednu nevýhodu, ale zároveň ako veľkú motiváciu, lebo fakt, ja to musím dať. Nemám na výber, ja proste nemám sparinga, inak ma to pripúči, čiže je to tá veľká motivácia, že to proste kurva musím dať, aj to dám. Aj to dám, určite to dám, čiže zajtra nás fakt čaká ako veľký tréning toho bench pressu, čiže teším sa. No a asi toľko k tréningu, dúfam, že som nič nezabudol. No borci, vitajte pri 6. časti, kde vyvraciame mýty a nepravdy vo fitness pre ľudí, ktorí začínajú makať, alebo pre úplných začiatočníkov. No, dneska by som sa chcel pobaviť na tému. Ciboha, dneska som bol vo fitku, teda som schudnul, však som šéf spocil jak pes. Použil som moje narečie, lebo tú hlášku, alebo lepšie povedané tú frázu som počul strašne veľakrát. No, aby bolo jasno, ľudia, pot není smerodatný v tom, koľko si schudol alebo koľko si neschudol. Potením telo reguluje svoju teplotu a proste každý sa potí inak. Niekto viac, niekto menej. Fakt nemôžeš sa riadiť podľa toho, že toľko som dneska vypotil, čiže toľko som schudol. Vôbec nie. Radšej sa riaď podľa toho, akej intenzite cvičíš a ako dlho trvá tvoj tréning, čiže je dobré, že sa potíš, ale z toho nevyčítaš nič, absolútne nič. Lebo proste ja sa môžem potiť 6-krát viac ako ten druhý Janko z vedľajšej dediny a pritom ja som schudol menej ako on, čo sa vôbec nepotí. Lebo tak to môže byť, to je genetické. Čiže fakt, je dobré, že sa potíš, ale není to smerodatné, koľko si schudol. Čiže asi toľko borci k tomu, lebo je to také, si myslím, že často zaužívané o tých ľuďoch, ktorí začínajú, že fakt, že toľko som vypotil, že som rád, to som musel veľa schudnúť. Nie. Proste nie. Nemá to s tým nič spoločné. Opakujem sa. Telo iba reguluje svoju teplotu. Čiže asi toľko borci k tomu. No a máme dosť hodín, čiže ešte musím stihnúť večeru, no a trošku popozerám telku, no a pôjdem spať, čiže ľudia, vidíme sa zajtra a fakt teším sa na ten tréning bench pressu, bude to bomba. Čus borci. Sme na mieste činu, včera som natáčal úvod a chcel by som sa spätne ospravedlniť za nejaké tie chybičky, čo sa týka artikulácie a podobne. Točil som ten úvod asi o 9:45 večer, bol som už totálne rozbitý a dneska som ešte viacej rozbitý. Mal som strašne zlý deň, strašne veľa povinností, veci, ktoré som musel vybaviť. Zase aj dneska je už veľa hodín, ale tak proste musím ísť, ten tréning musím dať a cez to nejde vlak. Čiže asi toľko, no a začíname drepy, 64% z maximálky vychádza na
110 kg, čiže ideme na to. No, prvá zahrievacia 50 kg. Druhá zahrievacia 90 kg. No, ideme na prvú pracovnú sériu 110 kg. Máme po drepoch, tam není veľmi čo rozoberať, odmakali sme to a to je hlavné a to dôležité. No a pred nami sú ťažké benče, 90% z maximálky vychádza 125 kg, 2x3, tak som zvedavý, bude sa lámať chleba, plus teraz je tá situácia, že bude alebo, čiže sledujte. Prvá zahrievacia 50 kg, čiže ideme na to. Druhá zahrievacia 90 kg, ideme na to. No, ideme na to, prvá pracovná séria 125 kg, čiže let's go. Dneska s ľudom. No, máme po benči a som spokojný, super, tá 125 išla celkom ľahko, plus som si tam dal 2 stopky a paráda, paráda, som úprimne rád a verím, že ten bench bude kurva dobrý, musí, ja v to verím, že to bude super na konci, čiže asi toľko k tomu a ešte by som chcel povedať, že budúci tréning benchu bude posledný v Corteho, a tam pôjdem 95% z maximálky a to je 135 kg. Tak som kurva zvedavý, ako pôjdem tie 2 opakovania a ešte plus 10 kg. Čiže bude to sranda, ale tak nepredbieham, áno, všetko v poriadku, uvidíme. Idem na mŕtvý ťah a tam vychádza 64% z maximálky 135 kg, čiže ideme na to. No, prvá zahrievacia 50.
Druhá zahrievacia 90 kg. No, prvá pracovná séria 135 kg. Deficit. Ideme na to. No borci, máme poťahu. Ja už mám dosť. Ešte po celom tom hnusnom odpornom dni, v tej hnusnej odpornej roboce. Fuj. Ako fakt, totálny hnus tá robota. Totálny hnus deň a ten tréning bol dobrý, ale už nevládzem. Dajakú ľahkú nasrať. Idem sa poriadne nažrať a však ideme silovo, čiže môžeme si dovoliť aj ten tuk navyše, není problém. Čiže asi tak, borci. Ja idem oddychovať, no a majte ešte pekný deň a vidíme sa pri ďalšom videu. Majte sa.